ten zákon a tak ďalej, že najdôležitejšie je, aby sme my vlastne snažili sa zmeniť ten ľudský postoj, hej, že keby nikto ten potrat nevyhľadoval alebo nepríjmal ako jedno z riešení, pričom riešenie to nie je, alebo je to zle, veľmi zlé riešenie, tak by vlastne nebolo potrebné ani o tom zákone sa baviť. Čiže my potrebujeme tiež pretvárať ako keby ten pohľad ľudí na túto problematiku. Snažíme sa to ako aktivisti roky na sociálnych sieťach, národné pochody za život, rôzne iné aktivity. Je to ťažké, je to zložité. Veľmi by nám pomohlo, keby naozaj tí lekári a ďalší sa ozývali a ich týmto by som chcel pozvať k tomu, aj tomu, aby sa aktívne zapájali, aby sa možno nebáli, aj keď viem, že v tej gynekologickej branži to majú ťažké, ak sa ozvú a sú potom nejakým spôsobom majú problémy. Ešte, čo by som chcel povedať, keď sme sa tu dotkli takého toho tej dogmy a takého, ja som si vyhľadal jednu definíciu náboženského fanatizmu, hej, že z roku 1919 reverend William H. Leach povedal, alebo napísal, že náboženský fanatizmus znamená takého náboženského ducha, ktorý kontroluje život jeho obeti tak, že ich oslepuje pred videním akýchkoľvek pravd alebo vecí, prirodzených, logických či vedeckých. My voľakedy sa teda hovorilo o tom, že teda, alebo stále sa hovorí, alebo používajú sa tie náboženské argumenty, vy ste teda tí katolibánci a návrat do stredoveku a tieto veci. Pričom my do tej diskusie náboženské argumenty zväčša neťaháme ako aktivisti, aj keď teda základ môžeme mať každý iný. Ja som veľmi rád aj podotknem, že sa v posledných rokoch už ozývajú aj na Slovensku, že ateisti, ktorí neveria, nemajú dar viery, ale teda ožívajú sa a aktívne robia niečo, hej, snažia sa angažovať. Ale z pohľadu tohto, z tejto definície sa dá povedať, že vlastne je to možno taký nejaký náboženský fanatizmus z tej druhej strany, z tých liberálov, ktorí proste ignorujú to, že teda je to samostatná DNA, že matka nemá dve hlavy, štyri ruky či štyri nohy, alebo prípadne teda nemá, že mužské a ženské pohlavné orgány naraz, ale že sú to teda zjavne dve tela, chlapček v tele matky. Jednoducho ignorujú a tie prirodzené fakty, a teda dá sa to možno označiť za nejaký náboženský alebo pseudonáboženský fanatizmus. Našou úlohou, nepretržitou vytrvalou, je stále hovoriť tie fakty a tie pravdy a mnohým ľuďom sa proste otvárajú oči. Naozaj dneska je minorita, by som povedal, ľudí, ktorí akože povedia, že to je zhluk buniek a tieto veci.